Je pol tretej v noci a toto je tak 1,5 hodinová rada na to, aby sa človek, ktorý si zaplatil svoj hotel, do ňa mohol ubytovať a dostal kľúče. Veľmi dobrá organizácia, naozaj. Takto to vyzerá pred sieň, ďalšie umývadlo. Skriňa so sejfom. Tu sú dvere. No a takto vyzerá výhľad z 8. poschodia. Ten horší výhľad, lepší výhľad je na druhej strane. To sú naše dve postele. A no. Tu je vidieť štadión, kde stávajú rugbyoví noví. Tam je Palms, Hotel Palms, čo ak sa to volá. No, parkoviska tu dole. Tá budova. Tam sú ďalšie parkoviska, tuto. Tu sú ďalšie parkoviska. Tu dole, jak sú tie strechy všetko, tak tam je miliarda automatov, barov a neviem čo. Tu vidíte časť hotela. Krajší výhľad z nášho hotela je priamo na Voodoo Beach, ktorá sa skladá z niekoľkých bazénov, výriviek, vodopádov a barov. Drinčíky za 20, vlastný DJ, podgoražení turisti, skryté prostitútky a miestni kasanovia. To všetko môžete nájsť na bazéne pre dospelých, kde máte kľud od otravných a vrešťacích deciek. Tento bazén funguje tak trochu aj ako live zoznámka, o čom by vedel rozprávať kasanova v červených plavkách, ktorý tu každý deň opíja a lanári vždy iné krasavice. Ako každý rok, tak aj tento rok sa v hoteli Rio hrá svetová séria v pokri. Aj preto do poslednej izby ľuďmi naplnenom hoteli strávime najbližšie 2 týždne. Po obedných hodinách opúšťame náš hotel a s Uberom smerujeme na prehliadku hotela Excalibur, ktorý najmä zvonka vyzerá ako rozprávkový hrad. Samozrejme, ako inak, začíname kasinovou časťou. Hneď po vstupe do každého hotela vo Vegas sa pripravte na stovky výherných automatov a živých hier, kde vás radosťou veľmi rýchlo obslúžia alebo poradia. Jediný výherný automat vás dokáže dostať na mizinu za menej ako pár hodín. V celom Las Vegas sa takýchto automátov nachádza vyše 200 000, takže ak neviete čo s peniazmi alebo dôchodkom, ste tu kedykoľvek vítani. Ak si chcete vsadiť na dosti a akurát sa žiadne nekonajú, svoje šťastie môžete skúsiť na dostihoch automatových. Stačí si vybrať vášho koňa, výšku vášho vkladu a už len netrpezlivo sledovať, ako váš favorit dopadne. Následne buď oslavíte výhru, alebo si pošomlete a vsadíte na vášho favorita aj do ďalšieho preteku. Odporúčam zdvojnásobiť stávku. Ďalší športový kútik. A jeden. Toto je, no, toto je podľa mňa najslabšie. Prečo si potom schválil výber? Ja keby viem, či ty tam nejdeš hrať, tak sa idem na to. Aha, tu máš. Môžeš sa tam ísť oženiť. To je to, čo si mi hovoril. Hej, tam. Bočka. Ale si musíš nájsť ženicha. Ideš ich trolnúť, že my sa chceme oženiť? Hej, ideme. Ne, mne sa nejsi to robiť. A načiš to? No. Môžeš sa spýtať, že čo k tomu potrebujeme, ak sa chceme oženiť. Tak. Zatvorený. Fú. Nevyzerá to zle. Ty kokos, že hneď vedím dať. To pič. Že by sa išiel ženiť na Slovensku? Že prosím vás, páne, vy sa nemôžete ženiť. Vy ste sa oženili s nejakým černochom. S nejakým sudánskym menom. A to oni vedia na Slovensku? Podľa mňa ne. To je oveľa väčší výber, je kľad. Fakt máme najväčšie. Zase tu máš tie masážne automaty.
drakov, po civíli, toto si odfotí. Ideme do toho egyptského hotela, tá pyramída. Akurát sa nachádzame v egyptskom hoteli. Lokalizde, je to ďalšia župaňa. Tu majú kúpalisko. Spa, salón, pool. A počkaj, ešte uvidíš tú pyramídu znútra. Teraz sme zatiaľ iba nejakom vedľajšom, vedľajšej časť. Čo hovoríš? Teraz bude Davidko očarený, pozerajte, pozerajte. Musíme ísť tuto doprava na schody, alebo doľava. To je neuveriteľné. Prečo je to neuveriteľné? Páči sa mi to, páči sa mi. David je na také duchovné veci, spirituálne a neviem čo všelijaké nadborské, čo typujem, že v tomto hoteli sa mu bude veľmi páčiť, lebo je urobený na egyptskú tematiku. Vytočí to do špicu, lebo sa všetky uvoľné do špicu, to je energetický útvar pyramídy. Čo to znamená? Znamená, že proste energia je tu kumulovaná proste z celoplošne, z hora dole proste, ale sa ide cez jeden špic, čiže sa tu rozpestiera na všetkých ľudí, to znamená, že tu nie sú nejaké geopatogénne zóny alebo miesta, kde by boli proste nejaké energetické bloky, podľa Feng Shui. V našom hoteli je to také, čo ja viem, také čudné oboje proste, čo je ako rozložené, je tam veľa takých. A si si vedomý, že tu sa býva v tom hoteli. Kde? No pozri, tu máš takéto oné chodby a tam máš do izieb. Fakt? Čiže ty máš výhľad z izby von. Smerom von z tej pyramidy. Toto tu sa ti páči? Čo to je? To pred nami. Je to zaujímavé. Mesto v pyramide. Čo je to? Mesto v pyramide. To už im dobre jebe, keď takéto vyšť. Tá pyramída je väčšia ako náš najvyšší mrakodrap v Bratislave. Teda narátame televíznu väžu Kamzik. Tam má tuším 200 metrov. A tento sa mi zdá, že má tak 150. Ideme hore, niekde sa pozrieť. Ja by som sa pozrel výhľad z hora. Ideme niekde sa previesť výťahom. A ja. Dobre, ako? Tam vidím, že tam sú nejaké schody a tak. Elevátor. Akože ísť... Čo je to? To je asi do tohto. No čo je tu? Však toto je nič, toto je atrapa nejaká, ne? Kde idú elevátory hore? Tu by to mohlo byť, ale aj tu. Elevator za cestu tu Casino & Buffett. Však ti hovorím, že to je... A takýchto hotelov je tu asi 40. A tento je zatiaľ... Tuto je najviac energetické miesto. Toto keby viem, ideme sem bývať. Koľko je tu svojí? Podľa mňa tak, jak náš. Fakt? Možno ešte menej. Tu niekde musia byť výťahy. Zatiaľ obidva prekonali náš na plnej čiare. Náš bol drahý kvôli tomu, lebo sa tam hrával Series of Poker. A je tam miliarda pokrových hráčov teraz. Čiže oni robia ceny podľa toho, aká je naplnenosť hotela. A v našom období je najväčšie. Nebavia ma púr nejaké šťanie, sranie, jedinie.
Čiže to kúpil? Cheese bites, plnené rolky mozzarellou. Suma? 7. Chutí? Môže byť. Mňa fascinoval, lebo si zober, že my máme takto okno von, hej? Mm-hmm. Ale oni majú takto. Si zober, že oni, oni zaberajú o mnoho väčší uhol. Výhľad. Čo je to Titanic Exhibition? To neviem. Ale majú tu aj tie mŕtve tela, čo bola u nás výstava. Vidíš, bodies. Okay. STS, nechcem dostala sa. Počkaj. To hoci, kde sa môže zjebať. Tak to je obrovská prepas, akurát tam sú nejaké ženské. Počkaj. Už vyťahí som len tých kokotín. To není sranda, ja som myslel, že sme niekde hore a my sme iba na 14. poschodí. Tam sa ešte aj hore vyššie dá ísť. No. Urobi tú fotku. Kde je tá SBS-ka, čo hovorila, že sa tu nemá kamerovať? Viem tam niekde dole. Takže takto vyzerá znútra hotel Luxor, kde sa môžete ubytovať ktorékoľvek izieb, toto je 14. poschode. Takto nejak vyzerá chodba, ale neodporúčam ho, ak veľa pijete, lebo neviem si predstaviť, že idem opity späť na izbu. A proste tu hneď takýto malý plot a podľa mňa je obrovská priepasť. Jo, zase do záberu. No jasné. Čo, páči sa ti to? Yeah.